Je 24. december, štedrý večer. Milí priatelia, vitajte pri dnešných sviatočných správach. A keďže sú Vianoce, dovoľte, aby sme dnes vynechali témy ako politika a choroby. V útorok 22. decembra v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade bola odprezentovaná kniha s názvom Jozef Maďar, život a sen cez objektív. Kniha je od autorskej dvojice Martina Prebudilu a Josipa Babela. V úvode prítomných privítal riaditeľ ústavu Vladimír Francisty, ktorý vyjadril hrdosť, že sa podujatie koná pri takej peknej príležitosti, ale zároveň aj nespokojnosť, lebo kvôli aktuálnej situácii s koronavírusom nemožno túto publikáciu prezentovať v takom svetle, v akom by si zaslúžila. Jeden z autorov knihy, staropazovčan Martin Prebudila, povedal, že sa idea o vydaní tejto knihy zrodila ešte vlani v lete a že to bol Jožkov návrh. Kniha má 252 strán, je plne kolorovaná s tvrdou väzbou, vyšla v náklade 500 výtlačkov a je určená aj pre čitateľov mimo hraníc Srbska. Jozef Maďar, rodák z Pivnice, je významný kameraman v RTV Vojvodina v Novom Sade a so 40-ročnou praxou, ktorý nedávno oslávil 60. narodeniny. Za svoju prácu získal niekoľko ocenení a uznaní, medzi iným aj strieborného pastiera, ktorý sa udeľuje na festivale televízneho a etnologického filmu v Kučeve, ako aj cenu Slavoja Hadžiča za celoživotné dielo v oblasti televíznej tvorby. Mladí ľudia to nemajú dnes ľahké. Pred zimnými prázdninami mali v škole zmenený program a mnohí sa vzdelávali len online. Obmedzené sú aj mnohé mimoškolské aktivity, športové tréningy, tanečné skúšky a podobne. Dve mladé šikovné staropazovčanky, Klára Fitošová a Emília Faragová, využívajú voľný čas počas pandémie koronavírusu zmysluplne a kreatívne a vytvorili na YouTube kanál s názvom Pazovské obyčaje. Je to ich miesto, na ktorom širokej verejnosti prezentujú tradície a obyčaje v Starej Pazove. Keďže ide o novú ideu, zatiaľ majú na svojom profile 6 videí, ale tie určite budú bohato pribúdať, pretože pribúdajú už aj sledovatelia a odberatelia nového kanála. Klára a Emília ponúkli divákom zatiaľ témy ako Deň v humne, Jesenný deň, príprava pazovských nadlaciek, kvasenie kapusty či návštevu, keď ich prišla pozrieť folkloristka a redaktorka z televízie z Nového Sadu Anna Zorňanová. Videá majú pozitívny ohlas aj na Slovensku. Je to skvelý nápad, ako moderným spôsobom priblížiť naše tradície a po skončení vianočných sviatkov slovenská redakcia RTV Stará Pazova určite dve mladé youtuberky navštívi aj s televíznou kamerou. Pozvánka za kultúrou. Galéria Mira Brdka, ktorá sídli na Svetosávskej ulici 27 v Starej Pazove, je v tomto období otvorená počas pracovných dní od 8. do 14. hodiny. Aktuálne sú tam stále vystavené diela výtvarníčky Márie Gužvice. Vstup je povolený len s ochranným rúškom a pri vstupe si treba dezinfikovať ruky. Počas víkendu sa budú premietať aj filmy. V sobotu a nedeľu o 12. hodine to bude film pre deti Kose bojí Vukajoš a o 14. hodine film Ime národa. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. V Bratislave funguje úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Od 16. júla tohto roku má nového predsedu, ktorým je Milan Ján Pilip. Ten na krajanov, teda Slovákov žijúcich mimo Slovenskej republiky, myslí aj počas vianočných sviatkov a všetkých pozdravuje následujúcim príhovorom. Pozdravujem vás, drahí krajania, v tomto predvianočnom čase. Vianoce sú sviatky spojené s peknými, zaujímavými a špecifickými tradíciami, ktoré sú súčasťou kultúrneho dedičstva každého národa. Želám vám, aby ste si ich prostredníctvom dokázali vytvoriť kúsok domova, kúsok Slovenska tam, kde žijete. A želám vám, aby ste tieto pekné sviatky radostne prežili v kruhu svojich najbližších. V tento krásny vianočný deň sa k vám prihovorí aj staropazovský evanjelický farár Igor Feldy, ktorý myslí na veriacich, na našich divákov aj poslucháčov a pripravil následujúci pozdrav. Milí bratia a sestry, vážení diváci, vážení poslucháči, srdečne vás zdravím v dnešný deň štedrého večera, keď by sme mali byť zhromaždení tu v chráme Božom a spoločne spievajúc
modliac sa, počúvajúc Božie slovo a ohrievajúc sa v tom spoločenstve veriacich, vítať narodeného spasiteľa Pána Ježiša Krista. Ale aj napriek tomu, že tu nemôžeme byť všetci spolu zhromaždení, predsa sa vám chcem prihovoriť na takýto spôsob a preniesť vám radosť z toho narodenia Pána Ježiša, ktorá prichádza z tých nebeských sfér, keď v tú noc betlehemskú anieli spievali sláva na výsostiach Pánu Bohu a pokoj na zemi ľuďom dobrej vôle. Čo iné ako toto vám zaželať? Nech Pán Boh prebýva so svojou slávou, so svojím pokojom, so svojím optimizmom, so svojou radosťou vo vašich srdciach. A nech to pôsobí, aby sme budovali v našich medziľudských vzťahoch pokoj a dobrú vôľu. Nech vás Pán Boh požehná dnešný deň. Je to našou modlitbou tu z nášho kostola. Amen. Pripomíname, že zajtra 25. decembra sú služby Božie v evanjelickom kostole v Starej Pazove o 10. hodine do obeda. V piatok oblačno s možnými daždivými intervalmi, teploty sa budú pohybovať okolo 6 až 9 stupňov a čo sa týka vetra, zafúka mierne s premenlivým smerom. Na záver ešte pohľad do vojvodinského kalendára. Dnes je štedrý deň a meniny má Adam a Eva. Zajtra je prvý sviatok vianočný, narodenie Krista Pána. My vám želáme príjemné chvíle v kruhu svojich najbližších. Veselé Vianoce.